trenkách. Takže videoblog. Sme tu čisto Monika, Tovo, autora Šína, Majo, Anika alias Marcel, postra všetkých chlapov. A ešte je tu sestra, ktorá je v stane, ale nevidno ju. A no, odhaliu mŕtvú sestru. Toto je mŕtva Monikina sestra, ktorá je strašná pípa. Ono je niekde tam vzadu. Áno, počkaj. Teraz sa schovala. Áno, je prefíkaná, schovala sa. Počkaj. Majo, robíme videoblog. Majo, my teraz musíme povedať všetko, čo sme prežili dneska. Začni. A nemôžem, bolo to tak strašné. Dobre, teraz ja. Fakt nie. Nechajte ma. To bolo tak hrozné, to sa nedalo prežiť, nie. Najprv sme museli strašne dlho šlapať, cez rôzne lajna. A ja teraz musím byť vyzločená kvôli sestre. Nie. A Majo musí byť tiež vyzločený kvôli sestre. To sú jeho trenky inak. To je Majo zadok. A Majo musí byť vyzločený. Monika, povedz nám, že všetky sme museli prejsť. Bože, my sme museli prejsť, kde kantová? Museli sme prejsť hnusnými, odpornými poliami niekde tuto a jebali sme sa cez... Vyjadruj to slušne. Vyjadruj sa slušne. Bude to videoblog. Ale Takže je čo, píp, sme sa cez rôzne polia. Ja to porozprávam. Takže ja už som trošku dala dokopy. Museli sme najprv ísť, lebo proste SBS-kari nám povedali, že ten vchod, ktorý máme vojsť, je tam hneď vľavo. Takže sme museli ísť okolo celého tohoto areálu, šlapali sme 3 hodiny. A išli sme najprv cez prosté nejaké obilné pole, ktoré sa nám najprv páčilo. Keď sme prešli obilné pole a boli sme minimálne po kolena od blata, mali sme všetko mokré, preto sme aj teraz nahý. Potiaľ to sme boli od blata. Ja to môžem ešte stále prežívať. Počkej. Áno, tam máme živý dôkaz. Bahno, ktoré žije. A bolo to strašne na hmyzu. Tak sme sa po obilnom poli dostali k tomu, ku kvapám hnoju, kde to strašne smrdelo. A začalo pršať. A potom sme sa dostali ku fazolnému polu. A tam sme chodili cez hnusné bahno a bolo tam strašne veľa hmyzu, ani repelent nepomohol a začalo ešte viac pršať. Až sme sa nakoniec dostali ku kukuričnému polu. A kukuričné pole nám urobilo slepú ulicu okolo celého tohto areálu. Tak sme stretli policajta, ktorého sme sa spýtali a nejaká dobrá duša, nejaký Trenčan nás odviezol auto zase späť k tomu vchodu, pri ktorom sme boli. A keď sa snažili dostať, tak sme si museli zaplatiť drahý taxík za 120 korún, ktorý platila Šína. Ďakujeme všetko Šíne. Šína, áno! Yeah! Ktorá zaplatila taxík a dostali sme sa ku ďalšiemu schodu, cez ktorý sme konečne vošli, ibaže my sme boli od 9 do rána, sme šlapali a museli sme chudiatke sedieť v krčme a piť kopolu a limonádu kvôli tomu, že nás nechceli pustiť a že je to strašne zlá organizácia a teraz musíme byť v spodnom prádle. V spodnom prádle. Áno, tu si máme trenky. Máme trenky blízka. Dobre. Takže týmto všetkým sme si prešli, aby sme sa dostali na tento festival, že pohoda. Pohoda má byť o slnku a lete a tu je zamračené a všade prší. A dúfam, že mi zmokne celý mobil. Vidíte, to je obloha. Je úplne čierna, je hnusná proste. Takže toto je takzvaná pohoda. Majo, ako sa máš na pohode? Strašne zle. Monika, ako sa máš na pohode? Tomo, ako sa máš na pohode? Nie, Tomo, nie! Majo, ako sa máš na pohode? Zle. Bolo to je strašné. Takže nikdy nechoďte na festival o deň skôr.